Vítajte pri našom ďalšom videu. Poďte sa s nami pozrieť do západných Tatier. Tak a my vyrážame cez Žiarsku dolinu smerom na Žiarsku chatu, kde si dáme kávu a koláčik a takto posilnení kráčame ďalej smerom Smutné sedlo. Odtiaľ 3 kopy, Hrubá kopa, Baníkov, Príslop a naspäť Žiarska chata a Žiarskou dolinou späť k autu. Dá sa to povedať veľmi rýchlo takto v jednej vete, avšak v realite to bolo 20 km, 40 000 krokov a približne 11 hodín makačky. Ktoroukoľvek stranou otočíte hlavu, kamkoľvek sa pozriete, tak tie výhľady, to čo vidíte, vám berie dých. Je to nádherné. Máme skutočne krásnu prírodu a som veľmi vďačná, že máme tu možnosť sa v nej pohybovať. Je to dokonalé, je to krásne, naozaj tá príroda je majestátna. Jaj, tu mi je ešte veselo, ale prídu aj ťažšie chvíle. Tam dole pod nami môžete teraz vidieť Roháčske plesá.
No tu ešte tak viac menej zo srandy hovorím, že je to hrozné a nechcem tam byť, ale momentálne sme na Hrubej kope a až keď sa pohneme z Hrubej kopy smerom na Baníkov, vtedy zistím, čo je naozaj hrozné a že tam v tej chvíli fakt nechcem byť. A dostanem naozaj strach z tej výšky, z toho, aké je to exponované. Aj sa mi podarí trošku sa šmyknúť, samozrejme, že držím sa tej reťaze, moje ruky to zvládajú. Len teda ten strach ma ochromí, no ale našťastie tu mám túto svoju morálnu oporu, ktorá vie čo povedať, takže našťastie to predýcham, vyplačem sa a ide sa ďalej. Snáď som nikoho veľmi nezdržala, ale myslím, že nie, myslím, že to pochopili ľudia, čo išli za mnou. A zvyšok cesty už bol potom tak akože so strachom, ale už to bolo lepšie. Naozaj tam bol taký pár metrový úsek strašný, ale potom už to bolo celkom aj s úsmevom zas. Aj také sú hory. Tam je v pohode miesta. A je to tam, keď už som vedela, že sme hore na tom Baníkove, tak už som vedela, že bude dobre, i keď vlastne tú cestu naspäť, alebo respektíve z Baníkova na Príslob som taktiež nepoznala, ale vedela som, že tie najhoršie úseky už sú za nami, čiže už som bola spokojnejšia, už naozaj som videla, že nie sú tam žiadne ostré štíty, už len takáto pekná hrebeňovka smerom na ten Príslob a potom už dole k chate. Čiže ak niekedy budete v Žiarskej doline, tak od Žiarskej chaty sa kľudne vyberte aj s deckami smer Príslob. To je fakt nádherná túra, nám vyšlo už aj slnko a bolo to naozaj veľmi pozitívne a krásne, krásne. Dobrú chuť. Zaslúžené jedlo. V Žiarskej chate sa určite najedzte, keď tam budete, lebo varia fantasticky. A takto sme si dohrkali až k autu. Žiadneho maca sme našťastie nestretli a užili sme si krásny deň v Západných Tatrách. Bolo to náročné, no krásne a verím, že do Tatier sa ešte určite niekoľkokrát vrátime. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto video a teším sa na vás niekedy na budúce. Ahoj!